Ja sa venujem hlavne e-commerceu a cestovnému ruchu. Okrem toho momentálne sa venujeme dosť aj akvizíciám a Poláček Partners nám veľmi pomáhajú jednak s rôznymi obchodnými spormi, alebo problémami, ktoré riešime. Veľmi často nám pomáhali s pripravovaním všeobecných obchodných podmienok, s analyzovaním niektorých zákonov, tak aby my sme v podstate mali všetky legal veci pripravené tak, aby boli v súlade so zákonmi. A samozrejme momentálne s nimi veľmi riešime aj naše M&A aktivity, to znamená akvizície. Zatiaľ sme absolútne spokojní, naozaj ich práca je veľmi energická, veľmi vecná, sú veľmi promptní. A mne je na nich veľmi sympatické aj to, že sú to veľmi príjemní ľudia, s ktorými sa teda dá porozprávať aj o iných veciach ako len vlastne o tých pracovných. Ale kľúčom pre mňa je, že sa s nimi dá veľmi pragmaticky rozprávať o konkrétnych problémoch, ktoré my potrebujeme riešiť a je to veľmi rýchle a efektívne.